Tak nazdar. Ja vás vítam pri ďalšom videu. Mám tu aj svojho brata. Práve teraz som sa rozhodol, že mi to furt laguje. Tak ja neviem, možno, že ten let's play zruším, ale je to lepšie. Stále v tom vidím nádej. Sorry, že mám takýto render, len ja fakt nechcem, aby mi to lagovalo hnusne, lebo však poznáte lagy najodpornejšie, čo môže byť. Zase tým zombici. Prečo? No, takže ja som sa rozhodol, že nebudem robiť také veľké adventúry. Dneska je to najkratšie video, ktoré môže byť, lebo fakt sa aj dneska ponáhľam. Je nedeľa, ponáhľam sa. Mám tu brata. Kto sedí, hrá sa na mojom tablete. Na mojom tablete, chápete? Na mojom! Dobre, pozbierať veci. Prosím, aby ste odberali môjho kamaráta. Je to priateľ, tiež má rád memekomy. Tomáš Bada, stále. A potom ešte Hraska z TV. To je tiež dobrý kamarát. A ja idem hore, preč? Rej sa tu hľadoriť, ma naháňa. Je noc, dobre, tak idem domov. Bol som nejaké ovečky vôbec? To je jedno, idem domov. Áno, ja pôjdem options. Video settings, render distance, random short. Graphics, fast, fancy, small lighting, off. Particles minimal, all decreased minimal, full screen, number separate. Takže kamene a ideme si robiť gear. Takže ideme do keľu. Jo, rozumiete? Jo. Má dobrú náladu. Idem hore. Stále nemám voľno, to je blbé. Tak idem si spraviť zatiaľ krompík. Kamenný krompáč. Idem si spraviť meč. Takže chvíľku počkáme. Pozerajte zombíci. Tak ja idem niekam. Neviem kam. Idem majniť. Myslím, že zemiaky mám. Aj tie sa dajú žrať. A už je 1,47, takže to je super. Tiež patrí medzi nové výhody. Creeper, nazdar, jak sa ti vede? Zoriti. Ja uhlie. Party broken. Dobre. Takže super, už je 3D. Ja som už asi vravel, ale spravíme aj ohňostroje, spravíme veľa vecí. Fakt ma to nudí robiť let's play, lebo to je také, že na začiatku musíte všetko robiť. Mne sa to nechce všetko robiť odznova. Ale toto asi bude všetko na dnes, lebo fakt sa ponáhľam, ešte mám veci urobiť na kompe, takže to je všetko. No ešte ani zďaleka nie je všetko. Ja idem domov, idem nájsť nejaký to železo. Pozeraj tí skeletóni. Čo chceš na foť, keď je taký boss? Takže ty chceš útok. Drž hubu. To nevyzerá nádejne. Idem domov. Takže... Ben tam... No Ben. No. To je jedno. Brat sa tam teraz kašle. Ale jaký mi zvýšilo v FPS-ko? No to dobré. Mne sa to nevadí. Konečne mi nemám lagy nejaké.
Posratý creepery. So, ale ne. Spravím si furnace. Jaj. Pavúk, dosratý. Čo tady děláš? Děláš tady něco? Do plíti. Jaj. Ja neviem, ja to serem. Boho. Ja to asi kašlem. Iné spraviť. Iné, proste, ja to kašlem. Ja to kašlem. Tak to kašlem. Kašlem to. Čo sa deje? Kde to mi zmizlo? Ešte, je to ono toto? 30, skúsim, či je toto ono. Je to ono, počkať. Fakt, sorry. Ospravedlňujem sa, ale ja to fakt serem. No je presne, toto som len tuto. Jejda. Dobre, takže to je všetko, len tuto mám iron. Nemám žiadny diamant, iba toto som našiel, emerald, haha, som obchodoval. Takže... ja som len chcel tak trošku, fakt sa mi nechcel robiť nový let's play. Uvidíte, už ma to nebaví. Tak robiť nové, áno? No, let's play, čo je na tom? No, lagy. Dobre. No tak, ja len som vám chcel povedať, že toto je môj originálny svet. To som postavil. Jazbenom. Wow. No tak, sú to jediné veci, ktoré tu mám, niečo iné. Nemám šípy. To je jediná vec. Nečítoval som, fakt mi môžete veriť. Ja som toto nečítoval. Ja som to nečítoval. Všetci, sorry, ale fakt som to nečítoval, sa mi to nechcelo. Tuto mám lode, som chodil preč. Experience mám tak veľa, lebo ja som robil tieto. Zabil som prasata. Ty vole, tu vedľa tohoto domu je taká gigabaňa, ale ako fakt. To je obrovské niečo. Iron. Tak. Dobre. To je asi všetko na dnes. Lapis. Počkať, redstone. Či všetko sa dá craftiť, jak vraveli, či sa dá robiť ten redstone blok. Počkať. Ale počkaj, jak sa to robí? To je jedno. Že vraj dispensere robia iný zvuk teraz. No tak to je všetko na dnes. A s vami sa lúči Troll TV originál. Čus!